Opäť sa preukázalo, ako výhodou vie, ak majú policajti k dispozícii kamerové systémy na verejných priestranstvách. Mužom zákona sa podarilo dolapiť zlodeja, ktorý malému chlapcovi ukradol autíčko. Dôležité je objasňovať nielen veľké výtržnosti a napadnutia, ale aj odsudzenia drobného majetku. Obzvlášť, ak ide o majetok slúžiaci pre detskú radosť. Aj v tomto prípade sú ľuďom k dispozícii mestskí policajti. Obyvateľka mesta Sered nám nahlásila krádež auta, na ďalkové ovládanie, ktoré mala naposledy na Cukrovarskej ulici. Konkrétne išlo o hračku jej syna, s ktorým spolu trávili čas na detskom ihrisku. Hračku na chvíľu nechali bez dozoru a keď sa rozhodli pre ňu vrátiť, už nebola na svojom mieste. S prozbou kontaktovala mestskú políciu, keďže išlo o jednu z najobľúbenejších hračiek jej syna. Po tomto oznámení sme vykonali previerku kamerových systémov. Na obidvoch 12 poschodových činžiakoch na ulici Cukrovarskej máme kamery, otočné aj statické. Zistili sme, že dve podozrivé osoby práve prechádzali okolo. Jedna z týchto osôb sa zohla k tomuto autičku. A následne ho zobrala. Potrobnou analýzou kamerových záznamov však službu konajúci policajti dokázali aj vďaka osobnému rozhľadu v meste rozpoznať predmetnú osobu. Vydal som pokyn, aby tento páchateľ bol predvedený. Pri výsluchu sa priznal, lebo že bol pod vplyvom alkoholu. Práve alkohol bol dôvodom tohto priestupku, ktorý sa dotkol detskej duše. Čin bol klasifikovaný ako priestupok a páchateľ sa tak nevyhol ani blokovej pokute. Pri výsluchu skutok oľutoval, rodine a chlapcovi sa ospravedlnil s prísľubom, že svoj skutok napraví kúpov novej hračky. Znovu sa tu osvedčilo, že kamerový systém má značné opodstatné, niečo sa týka bezpečnosti. Michála Matušková a Ladislav Fabo, Televízia Krea.